Ahojte, dnes si ukážeme, ako vytvoríme na EduPage otázku slepá mapa. Začíname znovu vo svojich plánoch a prípravách, klikneme na červené tlačidlo plus a vyberieme si slepú mapu. Ukážeme si dnes príklady, že dá sa teda táto otázka využiť aj hlavne v geografii, keď si nahráte z internetu nejakú slepú mapu, ale dá sa využiť aj v iných predmetoch, tak poďme na to. Začneme teda geografiou slepou mapou. Ja som si pripravila obrázok. Slepá mapa kraje. Začínate teda nahratím obrázka. Tu vám šípka ukazuje, že vlastne tu máte začať, nahráte obrázok. Hore si napíšete text. Napríklad dáme klikni na mape na správny kraj a povyberáme si pár krajov, nebudeme si ukazovať všetky kraje. Takže ak chcem označiť nejaké miesto na mape, tak musím použiť túto ikonku, to je táto značka. Kliknem si na tú ikonku a potom si kliknem na bod na tej mape. Takže napríklad ja kliknem sem. Značka sa mi objaví na mape a sem hore napíšem, aký je to kraj. Takže dám tam Nitriansky. Ak chcem vytvoriť ďalší bod, tak znova si kliknem na tú značku a označím si bod. Takže napríklad sem kliknem a označím si, že toto je Bratislavský. A takto by som vlastne pridala ďalšie kraje. Koľko budem chcieť, môžeme všetky. Takže dajme ešte jeden. Dajme takto. Ťukneme sem. Dáme Košický. A máme hotovo. To znamená, že niekde mimo, keď si klikneme, tak máme vlastne spravenú danú otázku. A môžeme ísť si vyskúšať slepú mapu na teraz iný predmet, dajme si anglický jazyk. Dajme pridať kartu, zase dám slepú mapu, takže tu vidíte, vyberám slepá mapa. Zase šípkou mi ukazuje, že tu si vyber obrázok a ja som si pripravila taký košík s ovocím. A budem chcieť, aby mi tí žiaci, počkáme, kým sa mi tam nahrá, obrázok a ja budem chcieť do tých žiakov, aby mi podľa anglického názvu klikli na správne ovocie v tom košíku. Takže tu je obrázok a teraz zase povyberáme si pár, takže zase na značku, kliknem si na hrušku a napíšem si, ako sa po anglicky hruška povie. Kliknem si teraz zase na pridať bod na mape, na jablčko a napíšem. A ešte dajme napríklad, zase dám značku, dám takto melón a mám hotovo. Takto by som si samozrejme mohla všetko to ovocie, ktoré vidím v tom košiku, mohla pooznačovať. Takže toto je využitie pojmovej slepé mapy v angličtine. Ideme teraz na ďalší predmet a to je slovenčina. A zase ťuknem na slepú mapu. Ja som si predtým pripravila jednu vetu, som vlastne napísala vo Worde, potom som si spravila print screen obrazovky, spravila som si z tejto vety obrázok a teraz túto vetu vložím ako obrázok do slepej mapy. Napísala som si vetu zavolal na X-a a teraz vlastne budem chcieť, aj si hore napíšem, urč slovné druhy vo vete. A idem si zase dávať značky na jednotlivé tie slova v tej vete. Takže dajme. Prvú značku dáme na sloveso, takže napíšem si sloveso. Zase kliknem na značku, pridám na toto slovo
tam si dám predložka, zase na značku, na toto slovo, zámeno a posledné kliknem na psa a dám podstatné meno. A mám vytvorenú slepú mapu na slovenčinu. No a ako posledné som si vybrala, to je skôr tak vhodné pre prvý stupeň, a to je ročné obdobia. To znamená, zase vytvorila som si obrázok, teraz vám ho ukážem, kde vlastne je obrázok rozdelený na 4 časti a v každej tej časti sú mini obrázky, ktoré súvisia s jedným ročným obdobím. A ja budem chcieť, aby mi teda klikli na správne miesto na tom obrázku podľa toho, o aké ročné alebo ktoré ročné obdobie sa im ukáže. Takže tu máme takýto obrázok. Takže urč, alebo dajme klikni na obrázok. A vyber správne ročné obdobie. No a teraz zase ideme. Bod na mape chcem pridať, takže kliknem si na túto časť, tam si napíšem, že je to jar. Kliknem na túto spodnú časť, napíšem zima. Tretie označenie dám leto. Posledné označenie dám jeseň a mám vytvorené. Takže dám teraz uložiť zmeny, zatvoriť a idem vám ukázať, ako budú vlastne tie úlohy vyzerať pre žiakov. Takže toto je prvá úloha, takže mám klikni na obrázok a vyber správne ročné obdobie, to znamená ukáže sa mu jeseň, tak on musí kliknúť, že tu je jeseň, teraz sa mu ukáže jar, tak klikne na jar, ukáže sa mu leto, klikne na leto, ukáže sa mu zima, klikne na zimu. Teraz máme slovné druhy, takže urč slovné druhy vo vete, má nájsť podstatné meno, tak si pozrie vetu a klikne na podstatné meno. Zámeno, klikne, predložka, klikne, sloveso, klikne. Ak je to dobré, preskočila nám ďalšia úloha. No tu som zabudla napísať text, ale nevadí, takže určujem na obrázku, hľadám, kde je melón, jablčko, kliknem a hruška. Na poslednú úlohu sme vytvorili na kraje, takže to je normálna klasická slepá mapa. Máme kliknúť na správny kraj, takže tu máme Košický, klikneme, Bratislavský, klikneme, Nitriansky, klikneme. Takže takto vyzerá potom použitie otázky slepá mapa na EduPage. Na dnes všetko.